Čaute, moje meno je Rasťo, vítajte pri dnešnom videu. Chcel by som vám odprezentovať, ako funguje VAM R1 zabezpečovací systém. Bez pochýb je to jeden z najlepších systémov, aké na trhu existujú. Ja som si tento automobil zakúpil pred zhruba 4 mesiacmi a VAM R1 už bol súčasťou a predošlý majiteľ mi vlastne spomenul, že keďže som to nepoužíval, je potrebné vždy po odomknutí auta vložiť túto kazetku, tento kartridž, a potom človek vlastne vie štandardne naštartovať, všetko funguje ako má, ale že si mám dávať pozor, lebo to robí značný bordel, keď sa to nestihne včas zapnúť, nazvime to. No a tým, že na YouTube vlastne som nenašiel žiadne iné video, ktoré by prezentovalo, čo sa udeje po nesplnení tejto podmienky alebo po nevložení disketky, tak som sa rozhodol natočiť takéto video. Verím, že sa vám to bude páčiť. Dajte mi like, dajte odoberať pod videom, aby ste videli aj ďalšie videá, pretože sa budem venovať tomuto BMWčku ešte aj v ďalších videách a pri ďalších tematikách. No a skôr než začneme hovoriť o tom samotnom VAM systéme, ja vám ešte odprezentujem automobil. Čiže jedná sa o BMW X5 ročník 2007, má najazdených okolo 196 000 km. Táto E70, vlastne modelový rad, je celkom bežný na našich cestách. No a ja som sa rozhodol ale pre takúto trošku špeciálnejšiu verziu. Jedná sa o 4,8 litrovú V8, ktorá má 355 koní. A je to naozaj sranda na šoférovanie. Trošku takto ukážeme. Ešte vám ju aj nakopnem, aby ste ostali naladení aj na ďalšie videá, aby ste len tak neodišli. A potom pôjdeme späť k tej tematike VAM R1. Dobre, a poďme teraz späť k téme VAM R1 a ukážeme si, ako to funguje, keď naštartujeme auto, alebo čo sa bude diať, keď nevložíme kartu do skrinky. No a ako to v realite funguje, je množstvo videí na YouTube, kde vysvetľuje aj samotný pán Vamoš, ako systém zabezpečenia funguje, ako je to prepojené, že vlastne sa jedná o 6-cestný imobilizér, tak ako v každom kľúči každého moderného automobilu je zabudovaný imobilizér, ktorý vlastne komunikuje s automobilom a po otvorení automobilu sám počítač vie, že komunikuje so správnym kľúčom a dovolí autu naštartovať. Táto vecička vlastne odblokuje, ako tvrdia aj na stránkach VAMu, 6 rôznych riadiacich jednotiek, napríklad motora, prevodovky, riadiaca jednotka palivovej pumpy a tak ďalej a tak ďalej. A tým pádom zlodej, keď aj sa dostane do automobilu, nevie bez kartičky naštartovať, alebo možno aj keď naštartuje, tak neprejde ďaleko, lebo sa vypne palivové čerpadlo a auto zastane. No a ja vám aj ukážem. Trošku tu fučí. Ale napríklad tu v kufri mám ja schované poistky a taktiež riadiacu jednotku palivovej pumpy. To je tu vpravo a vidíte tento čierny kábel alebo také napojenie izolepou prekrytý, to je privedenie VAM kábla jedného z nich sem do riadiacej jednotky palivovej pumpy. A je to robené tak šikovne, že viacerí mechanici robia, aj keby robili na rovnakých dvoch autách, tak každé to auto má čiastočne ináč zapojené tie káble, tú ochranu. A
Tým pádom nie je každé auto rovnaké a každé je chránené iným spôsobom. No a ako to v praxi funguje? Ja vytiahnem kartičku, čiže takto to funguje, zastavím na parkovisku, vypnem motor, vytiahnem kartu, zatvorím a zamknem auto. Po pár minútach by sa mala spustiť červená dioda dole vnútri, to asi nebude vidno, a auto je zabezpečené. Čo sa ale však stane, ak by prišiel nejaký zlodej alebo nejaký zlobor? Tu začalo blikať, neviem, či to vidno. Tam je teraz diódka, vidíte? Keď zakriem odraz. Takže auto je zabezpečené, blíka, všetko funguje tak, ako má. Čo sa ale však stane, keď príde niekto, alebo čo i len odomknete auto a zabudnete ho zamknúť. Ale teraz to nasimulujme, že prišiel zlodej, odomkne vám auto, otvorí dvere. Vraj to začne vrískať strašidelne, tak ja si pripravím aj kartu, aby som stihol dobehnúť, lebo vraj je to brutál. Do minútky by sa to malo spustiť. Wow. No vidíte, takže toto som ani netušil presne, ako to funguje. Toto keby sa by to spustilo na sídlisku niekedy o polnoci, tak asi sa pokakáme všetci. No brutál, takže aj toto robí ten vám. Není to iba o tom, že odpojí riadiace jednotky, ale keď to začne vrískať, tak zlodej pustí do gati určite, lebo vlastne začne klakson trúbiť, trúba naplno a je to masaker. No ale čo aj mňa zaujímalo, keďže ja som to ešte neskúšal, čo sa stane, keď ja teraz mám kartu vnútri. Ja si dám kľúče do zapaľovania a teraz to vyťahnem. Nič, funguje to zatiaľ. Viem aj bez toho naštartovať, alebo to začne hulákať. Aha, stlačam kľúčik ako na aktiváciu spínacej skrinky, ale nič nereaguje. Dám dnu, stlačím kľúč, vidíte, už reaguje a viem naštartovať. Aha, ešte skúsim toto. Vyberiem kartu, mám tam spínaciu skrinku a stláčam štartovací gombík a nič, nerozsvieti sa ani ikona motora, ani ničoho. Teraz znova dám kartrič a už mi chytá a viem naštartovať. Zaujímavé. Idem von, zabuchnem dvere, vytiahol som kartu, zamkýňam auto. No a veľa moderných aut má taký výdobytok, že keď ja aj podržím kľúč, alebo podržím otváranie, malo by mi stiahnuť okna. Lenže vtedy sa aj odomyká auto. No uvidíme, čo to spraví, či to tiež začne vrískať, alebo nie. Ešte počkáme, kým sa to aktivuje. Dobre, aktivoval sa znova vám systém. A skúsime takú vec, že ja to teda odomknem, držím, stiahnem mi okná. Či nestiahne? Stiahne. Stiahne mi okná a ja zavrem znova späť to auto, lebo však som niekde na návšteve alebo chcem si narýchlo vyvetrať, je teplo. A stiahol som okná, zamkol som auto. Začne hulákať alebo nie? Skúste si tipnúť. Takže áno, no je to znova brutál. A teraz taká otázka znie, že či to je tak OK, no lebo zastavíte si niekde pred reštikou a chcete si potom vyvetrať auto a máte kartičku so sebou. No je to brutál, takže si nevyvetráte asi tak skoro, ale
stále ten pomer toho, alebo čo je výhodnejšie, no či prísť o auto a mať možnosť vetrať okná, alebo nevetrať okná a mať auto stále v garáži. A to už je na vás. Takže toť krátka recenzia vám R1 systému. Za mňa úplne áno, je to perfektná vec. Ja si myslím, že auto je naozaj týmto spôsobom neukradnutelné, alebo povedzme to takto, auto vždy je ukradnutelné. Toto akurát spôsobuje ten stav, že predĺžuje čas zlodejovi a nestihne, keď začne takto trúbiť, tak určite nestihne nič vymontovať, vyšrobovať a takto by musel analyzovať 6 riadiacich jednotiek, čo nemá šancu v nejakom krátkom časovom horizonte, pretože keď niekto niečo potrebuje ukradnúť, tak to musí byť rýchlo a nenápadne. No a keď vám do toho začne trúbiť takýto klakson, tak dovidenia. Dobre, takže ja vám ďakujem za pozornosť, za sledovanie. Verím, že sa video páčilo. Dajte teda ten like, odoberať videá, aby ste videli ďalšie veci, pretože v tomto prípade máme aj trošku upravený výfuk a všetko si to rozoberieme v tých ďalších videách a kedy vám ukážem aj nejaké tie ďalšie informácie, čo sa menilo, ako sa menilo a čo sme zažili s týmto tátošom. Takže zatiaľ.